ste to? Urobil som. Watai! Prišlo posolstvo. To ako z vesmíru? S poslíčkom. Áno, pravda, že? Naši najväčší majstri miznú. Bojím sa, že je to práca Lorda Shena, zloducha, ktorý vystavil náš svet novej hrozbe. To môže byť koniec kung fu. Práve keď mi kung fu ide. Teraz ho musíš ochrániť. Vezmi si peťku. Je čas pokračovať v tvojej ceste. Moja pesť túži po spravodlivosti. To bola moja pesť. Musíme sa dostať na väžu bez toho, aby nás zbadali vlci. Jasné, tajný mód. Nemám rád také okolky. Ahoj. Ahoj. To sa mi páči. Ako môže kung fu zničiť to, čo chce zničiť kung fu? Tak poďme! Pamätaj si, dračí bojovník. Pre ušľachtilý cieľ je možné urobiť všetko. Idem na to. Pozor na znamenia. Aké znamenia? Tak, tieto znamenia. Starí nepriatelia. Schody.